Našimi hlavnými výrobkami sú okná, posuvné systémy, vchodové dvere a žalúzie, ktoré vám priamo môžem aj tu predstaviť. Výroba okien je tiež našou špecialitou. Výhodou našich plastových a hliníkových okien sú tepelnoizolačné vlastnosti a veľmi dobrá cenová dostupnosť pomer ceny a kvality. Naše plastové okná sú dostupné vo viacerých farebných prevedeniach, takisto máme aj drevené textúry. Pomocou veľkej škály farebných dostupností a fólií si viete naše okná prispôsobiť vašej stavbe. Ak už máte okná a stále na vás svieti slnko, tak najlepším riešením v dnešnej dobe sú vonkajšie hliníkové žalúzie. Vonkajšie žalúzie nielenže dobre vyzerajú na dome, ale aj vedia vám aj veľmi dobre zablokovať svetlo, ktoré by vám preniklo do domu a bolo by vám napríklad v lete veľmi teplo. Ak máte záujem o naše služby alebo produkty, neváhajte nás kontaktovať na uvedenom telefónnom čísle alebo na webovej stránke www.primelex.sk.